Čus, dneska tu máme zase Fortnite. Vrejte sa z Fortniteu vymazali auta, neviem, čo je na tým realita, ale asi hej. Jak musím povedať, to prvé video v augustu, aj keď ešte nahrávam, keď je ešte pekný júl. A toto video vydám až v auguste. Prečo vymazali auta zo Fortniteu, ale ideme do hry. No ľudia, pristávame tu na tú ružavú lokáciu. Našu obľúbenú lokáciu. No. Máme šťastie, že auta nevymazali. Ja bez pumpy neviem. Takéto somariny ja tu mám. Ja už mám rovno aj pitké smgečko, pumpu, zapaľovač. Čakaj. Zapaľovač. Toto tu? No, čakaj, toto tu ide na náboje do snajpy. OK. Ľudia, ideme na fajty. Dobre, choď. Ty nevidíš, 300 km od nás. Toto nie je môj, Rasto. Ty s ním ho vyhral, tak ten je môj. Ten mi nechaj, dobre je môj. A čak, čo si mi všetkých vyžral? Hej, aha, pán. Hej, tak to nebude, ale dobré. OK, ďalší fight mám celý pre seba. No, Kde je 3 fight? fight, no. Sú fighty. A to sú na medailona. Ach, koho to zajímá? Jak to je pesnička, to nemôžeš. OK. Koľko máš toho dve? 2 kily mám! A teraz si musím kúpiť NPCčko. A to je koľko? To ty si stala 1 euro. Á, tu je. No, ty si nesol 1 euro. Ja som dostal 0 euro vlastne, lebo ten skin je, čo mám, stal 0 vlastne, ja som ho dostal. A ideme na fighty. Ja som taký na... Tam stane. Počkej, to mi nevychádza. Dole je? Hej, už je cold no. Radko. Ty! Takže tak si začnú, hej? Čo aj tak máš viac. Koľko máš kilov? Mám 5 kilov. Máš viac. Chcem sa tu pozrieť, čo títo mali zaujímavé. Šuldy, teraz sa vyšuldím. Poviem ti nič. Goodbye. Tak ľudia, hľadám tu okolo aké fighty, nikto tu není, nikomu sa nechce. Ja to tu idem. Fighting. A ty poviem, ešte keď som ťa videl, to som si myslel, že... že umrem z toho no-skinu. Ale... tak... dorazený... Kilov máš? Veľa. Veľa. Veľa! Som na video ASMR. Vám odkazujem toto ASMR. Najlepšie ASMR na svete. Vy... A kde je Dobre, kilo? tohto mi necháš pekne, týchto. Idem tam aj ja mať noha. Koľko máš kilov? Dosť. Koľko, povedz.
No tam mám 9. No ja. Kto? 9 kilov? Toto čo je za zbraň? Toto zbraň neviem. Šiľudíky Ale- moje. Zoberiem. Poviem, že sme to vyhrali. 15 Presne, ľudí. prepilkuj to. Ale chvíľka. Ja nenávidím jedných. Nechod dole. Nie, Hej. nemám rád žiadnych Ty si čurákov! Maďar. Dobre, nie, choď head. Vykašľuj sa na nich, vykašľuj sa na nich, vykašľuj sa na nich. Teraz vykašľuj sa na nich. Si mŕtvy. Bubaj! Nem. Keď ti hovorím, že sa máš na nich vykašľať, a nie. Prosto na nich potom aj vykašľam. Hore týpek, pozor na... Čuráci ukradli. Nikdy nevieš. Pozor! Ergot! Pozor! A kto... Pozor. Čo? Sme Fortnite, ale aj tak dajte odber a like. Čus!